Sledujete vy vôbec správy? Vypukla kauza Godzilla. Situácia je vážna. Vážna. Majú ťa. Je očividné. To je kauza minulej vlády. Vtedy ste boli tiež premiérom. Že za všetko. Vážené dámy a páni, chystá sa štátny prevrat. Môže niekto iný. Za tento stav môže pán Sereš. Ktorý útočí na tradičnú rodinu. A čo káza Godzilla? Godzilla. Nehovorte nám, že... Ministri v sobotu o 20:05 na Pluske.